Milé deti, zamysleli ste sa niekedy nad tým, ako sa rodia knihy? Ja viem, že by ste ma hneď radi opravili, že knihy sa nemôžu rodiť, lebo sa rodia len živé tvory. Tak dobre, spýtam sa inak. Viete, ako vznikajú knihy? Odpoveď vôbec nie je jednoduchá. Všetci sme počuli o rôznych nadpozemských a fantastických bytostiach, ježibabách, drakoch, vodníkoch, vílach. Ale počuli ste o písmenkových škriatkoch? Stavím sa, že nie. Lebo je to také veľké tajomstvo. Nikto vraj nevie, odkiaľ písmenkoví škriatkovia prišli na planétu Zem. Možno k nám zavítali z nejakej vzdialenej písmenkovej galaxie. Že taká neexistuje? Keď existuje Mliečna dráha, prečo by nemohla existovať písmenková galaxia? A vraj v tejto galaxii písmenká žili vo veľkom chaose. Stále narážali do seba. Neplatili tam žiadne písmenkové fyzikálne zákony. Urážali sa a hádali, ktoré písmenko je najkrajšie. Rozdelili sa na 2 tábory. Na malé a veľké písmená. Malé A sa posmievalo veľkému O, aké má veľké brúšisko. Veľké O sa rozčertilo a dušovalo sa, že všetko okrúhle a tučné je pekné. A tak vznikla ďalšia roztržka, po ktorej sa písmenka rozdelili na tučné a tenké. Mäkké veľké I sa začalo vychvaľovať, že nemá na sebe ani len zbytočný gram tlačiarenskej farby. Oponovalo jej písmenko Q, O a C, vraj jeho štíhlosť je veľmi nebezpečná a mohlo by niekoho prepichnúť. Určite nesúhlasím, pišťalo veľké mäkké I. My, tenké písmená, zaberáme najmenej miesta na papieri a nikoho sme ešte neprepichli. Ale keď budete provokovať, tak do vás pichneme, aby ste vyfúčali. Písmenká so strednými mierami vyšli z tejto hádky víťazne. A v písmenkovej galaxii bolo ešte viac kriku. Potom sa začali hádať samohlásky so spoluhláskami. Spoluhlásky kričali, že oni sú určite staršie a samohlásky by im mali prejavovať väčšiu úctu. Samohlásky sa smiali, že bez nich by boli obyčajné nuly alebo jedno veľké O. A hádky sa stupňovali. Aby toho nebolo málo, začali sa medzi sebou hádať aj spoluhlásky. Vraj niektoré veľmi dobre znejú a tak vznikli ďalšie tábory znelých a neznelých spoluhlások. Niektorým spoluhláskam to bolo veľmi ľúto a tie s mäkšími povahami nechápali, ako môžu byť niektoré spoluhlásky také tvrdé. Iskra hnevu preskočila aj na samohlásky, ktoré si dokazovali, ktoré sú potrebnejšie. Dlhé alebo krátke. Už sa schyľovalo k písmenkovej galaktickej vojne. Galaxia sa od toľkej zlej energie zohriala, až nastal veľký tresk. Obrovský a strašidelný ohňostroj zlosti, nenávisti presvetlil celý jeden vesmír za strašidelného rachotu. Všetky písmenká sa poschovávali od strachu a čakali, ako skončí ich úbohý písmenkový život. Od hrôzy ani nedýchali. Posledné, na čo si pamätali, bola obrovská tlaková vlna. A keď táto hrôza ustala a vyjasnilo sa,
Písmenká precitli. Boli všetky vedľa seba a držali sa za ruky. A vôbec to nebolo nepríjemné. Vzájomne sa na seba usmievali. Ak sa tak obzerali, či sa náhodou niektoré nezranili, všimli si, že spolu vytvárajú rôzne slova. Nesmierne sa potešili, že miesto hádania sa môžu hrať užitočnejšie. Budú vymýšľať nové slová a hrať napríklad hru Scrabble. A stala sa ešte jedna zaujímavá vec. Po veľkom tresku sa rozleteli aj do iných galaxií a k nim sa priplietli ďalšie nadpozemské bytosti, ktoré sa nazývali múzami. Múzy sú veľmi šikovné bytosti, ale majú jednu zvláštnosť. Strašne rady kopú. Ale našťastie nie do písmen. Kopú do ďalších vesmírnych bytostí, ktoré sa volajú ľudia. Vyhliadnú si nejakého človeka a poriadne ho kopnú. Asi to toho človeka nebolí, lebo nikdy nezakrečí od bolesti au, ale vždy povie: prepáčte, musím ísť, lebo ma kopla múza. A potom zoberie do ruky pero, štetec alebo pastelku a písmenka mu skáču na papier, ako im to múza prikazuje. Múzou kopnutým bytostiam sa hovorí spisovatelia, maliari, básnici, vedci a tak rôzne. Prepáčte, musím končiť, lebo som dostala perfektný nápad. Tak, aby som nezabudla. Niekedy na budúce.